Je 7. februára roku 2013. Od mikrofónu z Banskej Bystrici sa vám hlási Norbert Lichtner. Dnešná téma, ktorú budeme preberať, sa volá tak nejako. Proste je to iba zvuk, proste je to tak napísané a tak sa to všade uvádza, aby to nechytilo vašu pozornosť. Tá téma je uchovávanie prevádzkových a lokalizačných údajov, takzvané data retention. Hosťom bude magister Lubomír Lukič, právnik občianskeho združenia European Information Society Institute, EISI. Teraz, ja neviem, nemám ani predstavu, či máte vôbec poňatie, ako dôležité sú tieto veci, aby sme o nich vedeli a aby sme sa o nich rozprávali. Tiež, aké je dôležité, čo táto inštitúcia robí. Prosím vás, vydržte a v priebehu relácií sa zamyslite teda nad tým, čo systém, čo Európska únia vlastne robia. Prejdeme na nejaké výročia v začiatku. V roku 1795 bol prijatý 11. dodatok k americkej ústave, ktorý pojednáva o suverenite každého štátu. Samozrejme, v dnešnej dobe tento 11. dodatok dostáva poriadne zabrať, pretože federálna vláda Spojených štátov sa snaží štáty si podmaniť a kompetencie im vziať. V roku 1935 začali vyrábať teda hru Monopoly. Fajná to hra, rodiny sa pre nej pohádajú aj pobijú. V roku 1962 Spojené štáty zakázali akýkoľvek vývoz a akýkoľvek dovoz z Kuby. V roku 1974 Grenada dosiahla nezávislosť na Spojenom kráľovstve. V roku 1990 sa rozpadol Sovietsky zväz. No a v roku 1992 sa podpísala krásna Maastrichtská dohoda, ktorá vlastne viedla k tomu, čo máme dnes. Dúfam, že všetci sú šťastní. Prejdeme na narodeniny. V roku 1812 sa narodil Charles Dickens, anglický spisovateľ. Každý určite pozná Olivera Twista. A v roku 1873 sa narodil Thomas Andrews, írsky obchodník a staviteľ lodí. A bol z jedných ľudí, ktorí dali dohromady Titanic. Bohužiaľ, Thomas Andrews zahynul na Titanicu. V roku 1914 sa narodil Ramón Mercader, španielský vlastne vrah, ktorý zavraždil Leona Trockého. V roku 1942 sa narodil český hudobník, komik a zabávač Ivan Mládek. A v roku 1951 Počkejte, Halíka, pro začátek jeden takový nádherný příklad. To neškodí, ne? Vemte si, soudruzi, takový samopal vzor 24. Kontrolní otázka. Teď by mě zajímalo, jestli pak víte, soudruzi, jakou má takový samopal kadenci. Nevíte, co? Pojďte se, vám to řeknu naprosto přesně, soudruzi. Takový samopal vzor 24 má kadenci. Tak to bol Miroslav Donutil, český herec a zabávač. A v roku 1968 sa narodil Peter Bondra, a slovenský hokejový hráč.
No a dobrá správa, v roku 1979 zomrel doktor Josef Mengele. Milý to človek, jeden z asi z najhorších ľudských bytostí, ktorá kráčala po tejto planéte. Chcem sa vrátiť trošku k tým technickým veciam. Včera sme tu spomínali, že sa spustí proste novšia verzia stránky a už je spustená. Máte možnosť počúvať aj v kvalitách 64 a 32 kg. A je to hlavne pre mobilných poslucháčov. Zatiaľ sa mi zdá, že sa to dá iba do Winampu dať, takže ak chcete počúvať na mobile, stiahnite si Winamp a tam zadajte adresu, buď tu 64 alebo 32, čokoľvek si vyberiete a môžete počúvať. Dúfam, že niekto to hodí na TuneIn tiež, aby ste to mali ako v aplikácii. A písal mi poslucháč dneska, že počúva to cez 32 a že mu to ide celkom v pohode, takže to by nemal byť problém. Odkaz pre Janka do Prahy tvrdí, že keď dlhšie má pustené cez Chrome a potom ďalší poslucháč to mal cez Firefox, že to začne byť, sa tam začína ozvena, že také plechové to je, tak som povedal chalanom, nech sa na to pozrú, že čo sa deje. Ale malo by to byť v poriadku snáď v priebehu dnešného večera. Pustíme si pesničku a ja sa pokúsim teda cez pesničku spojiť s pánom magistrom Lukičom a budeme sa teda baviť o Big Brother, budeme sa baviť o tom, ako spoločnosti a štát zbiera informácie na svojich občanov. Tak, ja vítam môjho dnešného hostia, pána magistra Ľubomíra Lukiča, ktorý je právnik občianskeho združenia European Information Society Institute. Teraz ja si dokážem predstaviť, že veľa ľudí nemá ani páru o tom, kto ste, čo robíte. Má to jeden anglický názov a potom to uchovávanie prevádzkových a lokalizačných údajov je také pre normálneho človeka nič nehovoriace. Ja by som vás raz akto v prvom rade sa vám chcem poďakovať, že ste prijali pozvanie do našej relácie a chcel by som vás poprosiť, keby ste nám, alebo našim posluchačom teda mohli predstaviť to EISI a vaše aktivity. Kto vlastne ste a čo robíte? Dobrý večer, prajem. Takže my sme AC, respektíve European Information Society Institute. Sme neziskovou organizáciou, ktorá sa zaberá prenikom technológií práva a informačnej spoločnosti. AC slúži ako neuniverzitné centrum pre výskum internetového práva a práva duševného vlastníctva. Popri tom bojujeme takisto za ochranu práva a slobody internetových užívateľov, spotrebiteľov a poskytovateľov služieb. Pán Lukič, prosím. Sa pokúšame chrániť užívateľov alebo všeobecne občanov pred neúžitím autorských a priemyselných práv alebo ich držiteľov týchto práv, tiež pred neoprávnenými zásahmi do základných práv a slobod, najmä na práva na súkromie, slobody prejavu, práva na spravodlivé súdne konania. Oblasť ochrany spotrebiteľa sa taktiež pokúšame aktivizovať, a to najmä, to je taký náš cieľ do budúcna, a podielať na domáhaní sa spotrebiteľských práv, a to najmä vo forme kolektívnych žalôb. A taktiež v rámci aktuálnej činnosti pozrieme na nepriateľné podmienky v spotrebiteľských zmluvách, na nekalé obchodné praktiky a tiež sa pokúšame zvyšovať povedomie o právnom výklade spotrebiteľských predpisov. Z našej takej aktuálnej činnosti, ktorú sme vykonávali za posledný rok a pol, by som tak spomenul napríklad taká nedávna akcia, ktorý bol týždeň duševného vlastníctva a internetového práva, ktoré sme vykonávali spolu s portálom MyPravo.sk. V rámci tohto týždňa vyšla aj naša domenová čítanka, kde to je v podstate taká na našom trhu momentálne jedinečná publikácia, v ktorej
je to taká v podstate zbierka domenových rozhodnutí našich slovenských súdov. Ďalším takým projektom, ktorým sme počas tohto roku rozbiehali, bola tzv. Projekt KOXO, kontrola organizácií kolektívnej správy občanmi. To bolo veľmi známe tohto roku, tak tie kauzy okolo SOZY, tak to bol výsledok, ako začali sa postupne tie kauzy dostávať na svetlo sveta. A to bol vlastne koniec pána Repčíka. Pomáhali sme občanom, kde mohli sa obracať na nás našimi ich dotazmi. Ďalším našim takým projektom bolo zriadenie arbitrážneho centra pre právo duševného vlastníctva a informačných technológií. Je to v podstate rozhodcovský súd, ktorý ponúka riešenie tých autorských a priemyselných práv sporov z nekalej súťaže a používanie informačných technológií. Taktiež sme sa po svojom čase aktivizovali aj prostredníctvom inštitútu Amicus Curiae. Je to v podstate možnosť tretieho sektora obrátiť sa na súd ako jeho priateľ, ako taký prostredník v podstate, ktorý zaujíma také neutrálne stanovisko, prezentujúci ten svoj názor v prejednávanom spore. Tento inštitút sme využili napríklad pri prípadoch Stachlo versus Klub strážov, taktiež z našich daní.sk. V týchto prípadoch sa väčšinou jednalo o zodpovednosť prevádzkovateľa web stránky, respektíve web hostingu. Ďalšou takou kauzou, ktorú sme riešili, bola spoločnosť EURES s finančným riaditeľstvom, kde išlo v podstate obmedzovanie hospodárskej súťaže a ignorovanie, respektíve zanedbávanie otvorených štandardov. To bolo v súvislosti s aplikáciou e-dane a e-dane. Taktiež v rámci našej činnosti dávame pripomienky k návrhom zákonom a takým nedávnom sme robili pripomienky k zákonu o tzv. e-governmente, ktorý sa momentálne dostal do pripomienkového konania. Dobre, ja by som sa vás... dávnejších, alebo takých známejších a dávnejších, to bol zákon o hazardy hra, o ktorom sa mám taký koncom roku 2011 tak vo väčšom diskutovalo na základe tých vecí, ktoré chcelo prijať ministerstvo. Čo to by bolo tak asi z našej takej dobre, pán Lukič, poslednej činnosti. Chcem sa vás... Tie významnejšie medníky som sa skúsil vybrať a v rámci predstavenia našej organizácie. Dobre, pán Lukič, chcem sa vás spýtať na vlastne čo prebehlo parlamentom, alebo toto bude asi ľudí najviac zaujímať. Trošku zle vás rozumiem. Zle ma rozumiete? Haló? Potichý trošku. Potichu som? No, tak asi vydržte chvíľku, ja sa skúsim. Teraz ma lepšie počujete? Teraz je to lepšie, no. Chcel by som sa takto, ja by som rád potom prešiel k jednotlivým tým kauzám, pretože ľuďom asi tieto všeobecné popisy veľa nehovoria. Ale napríklad našiel som na vašej stránke, že z 11. oktobra článok s názvom Ústavný súd preskúma ústavnosť plošného sledovania občanov. O čo tu šlo a ako to vlastne dopadlo? Tak toto by som zobral v podstate tak po poriadku. Áno. Začal by som, že vlastne tak v krátkosti, že to uchovanie údajov, tie informácie sa vykonávajú na základe zákona o elektronických komunikáciách a uchovajú sa informácie o každom telefónickom hovore, textovej správe, e-maily, ktorý je doslaný, vrátanie informácií o tom, kto, kedy, s kým telefonoval, kedy sa kde sa vtedy nachádzal, komu a odkiaľ posielal e-mail, či textovú správu, aký telefón alebo službu použil a mnoho ďalších údajov. Takéto sledovanie občanov sme my vyhodnotili, ale nie sami my, len my, ako cítiteľný zásah do súkromného života každého občana, ktorý sa vykonáva bez ohľadu na jeho bezúhonnosť a čestnosť. Navyše z týchto ukladaných informácií je podľa výskumov možno zistiť viac ako z obsahu komunikácie, ktoré predmetom overá prísnejšie regulovanie odposluchov. To je ten klasický odposluch, ktorý sa vykonáva, keď vám napíšne telefón alebo odpočúvajú obsah komunikácie. Hej? V tomto prípade nejde o obsah komunikácie. Táto samotná úprava uchovania týchto prevádzkových a lokalizačných údajov a údajov komunikujúcich strán
je vykonávaná za účelom vyšetrovania, odhaľovania a stíhania niektorých druhov trestných činov, ktoré sú obsiahnuté presne špecifikované v zákone o elektronických komunikáciách. Tento zákon ako taký je výsledkom transpozície retenčnej smernice. Lebo ako všetci dobre vieme, sme členom Európskej únie a vstupom Slovenska do Európskej únie sa stávajú aj akty Európskej únie pre nás záväzné. Konkrétne táto retenčná smernica, ktorú nazývam, to je taký skrátený názov, ide o smernicu Európskeho parlamentu a rady 2006/24 z 15. marca 2006 o uchovaní údajov vytvorených alebo spracovaných v súvislosti s poskytovaním verejne dostupných elektronických komunikačných služieb alebo verejných komunikačných sietí a o zmene doplnenie smernice 2002/58, to bol kompletný celý názov. Pre tých, ktorí sa tak v európskom práve neorientujú alebo im je cudzí pojem smernica, tak smernica je to právny akt Európskej únie, kde sa zúčastnené štáty zaväzujú transponovať a implementovať do svojho právneho poriadku k určitému dátumu, tak aby sa právo jednotlivých štátov neodporovalo a poskytovalo porovnateľnú úroveň ochrany. Čiže v podstate smernicou sa stanovuje určitý cieľ a už je na členských štátoch, ako tento cieľ, akými prostriedkami a akými metodami dosiahnuť ten cieľ, ale musia tento cieľ dosiahnuť. Dobre, a ako to robí Slovensko? A Slovensko to práve urobilo cez tento zákon o elektronických komunikácií, ktorá vytvára tie podmienky alebo ten právny rámec toho uchovania tých údajov prevádzkových a lokalizačných. Hej. Tam v podstate do týchto ustanovení bola premietnutá tá transpozícia tej smernice. Dobre, a čo to znamená pre normálneho občana? Akom význame teraz myslíte? No, dobre, takže kto uschováva tie údaje? Telekomunikačné firmy? Áno, sú to tzv. Podniky. Budeme ich takto nazývať, podniky. Pričom týmito podnikmi sa v zásade tak zjednodušene a v takej prevažnej väčšine myslí hlavne telekomunikační operátori a poskytovatelia internetových služieb. Respektíve internetu ako takého aj samého. Dobre, a kde sú uschované tieto dáta? Kto má k nim prístup? Tieto dáta sú uchované u jednotlivých operátorov. Majú k ním prístup tí operátori a potom tie oprávnené osoby, hej? To je kto oprávnené osoby? Tomu, kto je oprávnený osobu, to by som sa dostal neskôr. Dobre. Chcel by som začať ešte takouto hysteriou toho vzniku tej smernice, lebo tá je celku dosť zaujímavá a možno už sama o sebe tá história vzniku tej smernice retenčnej hovorí o tom niečo sama o sebe. Koncom 90. rokov bol trend v rámci Európskej únie maximalizovať tú ochranu súkromia a osobných údajov. V roku 1997 bola prijatá smernica o ochrane súkromia v telekomunikáciách. Tam sa stále bol trend posilňovať tú ochranu súkromia užívateľov telefónov, mobilných internetov, digitálnej televízii a ďalších telekomunikačných zariadení. Potom, okrem iného, táto zavádzala aj povinnosť mobilného operatéra mázať všetky údaje po uskutočnení hovoru a výrazne obmedzila možnosť súkromných spoločností používať údaje ich klientov za účelom marketingu. Čiže vtedy bol naozaj ten trend ešte, že súkromie ako to je top. Neskôr sa však začali robiť určité kroky k tomu, aby už sa mohlo určité údaje uchovať poskytovateľov toho internetu, mobilných operátorov za účelom ich využitia pre bezpečnostné služby, policajné a justičné orgány. Výbor však pre občianske slobody a spravodlivosť a vnútorné veci prirovnal túto smernicu k americkému systému sledovania Echelon. Myslím, že Echelon je taký trošku známejší pojem. Konkrétne ide o taký systém zachytávania a spracovania komunikácie, ktoré sú vedené cez komunikačné satelity. Čiže ktorý dosť zasahuje do toho súkromia. A tento výbor to odmietol odôvodnením, že navrhované opatrenia by vystavili občanov neprípustnej miere toho všeobecného a veľmi intenzívneho dozoru. Avšak potom prišli teroristické útoky v roku 2001, 11. septembra, ktoré sú nám veľmi známe, a tiež politický tlak z strany USA na to, aby sa prijala tá smernica týkajúca sa data retention
samozrejme stále to bolo odôvodňané väčšou bezpečnosťou a že súkromie bude ako postačujúce. A prevážne účely je na zabezpečenie národnej bezpečnosti, obrany a verejnej bezpečnosti, zabranie vyšetrovania, oddaľovania a stíhania trestných činov podľa prijaté zákonné opatrenia na ochovanie tých údajov. To ešte nebolo stále takým dostačujúcim tým hybným faktorom, by som povedal. Až bombové teroristické útoky v Madride, ktoré sa už priamo dotkli Európy, vytvorili zase nevyhnutnú potrebu mať na úrovni EÚ predpisy, ktoré by zaručovali dostupnosť tých pláckov a lokalizačných údajov na tie protiteroristické účely. A tak v boji proti terorizmu v podstate Európska rada dala rade pokyn zvážiť návrhy na stanovenie tých pravidiel uchovania údajov o komunikačnej prevádzke, o tej komunikačnej prevádzke prevádzkovateľných služieb. Cieľom ich prijatia v priebehu roku 2005. Následne to všetko bolo urýchlené ešte ďalšími teroristickými útokmi, ktorí sa stali v Londýne. A všetko už aj tým, že v podstate v tom čase predsedala rade Veľká Británia, ktorá už len tým, že sa boli tie posledné teroristické v Londýne útoky, vytvárala enormný tlak na prijatie tej smernice, ktorá sa pravomerne rôznymi dohodami v Európskom parlamente a úplným ignorovaním návrhov parlamentného výboru pre občianske slobody, spravodlivosť a vnútorné veci a taktiež bezprecedentne najkratšou dobou prejednávania prijatia tej smernice v celej histórii Európskej únie. Lebo od toho návrhu komisie do prijatia Európskym parlamentom ubehli iba celé 3 mesiace, ani nie celé 3 mesiace. Pričom normálne ten legislatívny proces príjmania smernice trvá roky, zvyčajne približne tie 2 roky. A kto to urýchlil takto? No to boli tie tlaky. Tie tlaky, jednak tá, možno taká tá obava z tých, obava. Buď to bola obava, alebo to bola zámienka z tých teroristických útokov, ktoré boli v Madride a v Londýne, lebo tieto sa týkali už priamo Európy. Tie, čo boli v USA, tak to neboli pre Európu až také dôležité. Preto nedotkli sa ich priamo v tej Európy. Preto v 2001, keď boli tie útoky a USA tlačilo na Európu, tak tam to ešte nemalo taký význam. Ale už pokiaľ sa to udialo na kontinente európskom, tak už to urobilo iný pre nich efekt. A práve aj to predsedníctvo tej Rady Veľkej Británie, tak ona vyvíjala tie tlaky. Na zbytok Európy. Áno. No a áno. Proti tomuto návrhu sa vznikla ako samozrejme značná vlna odporu. Negatívne stanovisko zaujala Working Party 29. To je to nezávislý poradný orgán Európskej únie na ochranu osobných údajov a súkromia, ktorý vznikol na základe článku 29 smernice o ochrane osobných údajov, preto sa volá, že Working Party 29. Ďalej Európska konfederácia policajtov, Európsky dozorník na ochranu údajov Peter Hastings, taktiež aj stanovisko priemyselných organizácií boli k tejto otázke zdržanlivé až zamietajúce. Taktiež tretí sektor, respektíve občianská iniciatíva v podobe European Digital Rights EDRI a Privacy International tiež k tomuto dali negatívne stanovisko a aj v rámci kampane podpísali petíciu európsku, ktorá bola adresovaná Európskemu parlamentu o vyše 50,000 Európanov. Aj napriek tomu tejto všetkej snahe, ktorá bola proti prijaťu tejto smernice, táto smernica bola prijatá v marci 2006. A boli vlastne a jej účelom bolo harmonizovať právne predpisy tých členských štátov, tak aby všetci poskytovatelia tých verejne dostupných elektronických komunikačných služieb a verejných komunikačných sietí, to sú tie naše podniky, mali povinnosť preventívne uchovávať tieto prevádzkové a lokalizačné údaje v určenom rozsahu na určitý účas a sprístupňovať ich oprávneným orgánom členských štátov. To samotné ešte len sa v podstate bola prijatá tá smernica a krátko potom už prišlo prvé spochybnenie
avšak nie zatiaľ obsahové, ale iba tých formálnych náležitostí, kedy v tomto prípade Írsko proti Európskemu parlamentu a rade, tam sa konal ten spor, a Írsko navrhlo, aby ten súdny dvor zrušil tú retenčnú smernicu z toho dôvodu, že bola prijatá na nesprávnom právnom základe. Súdny dvor Európskych spoločenstiev v tom čase ešte nakoniec zamietol žalobu a uviedol, že obsah tej retenčnej smernice sa v zásade orientuje na tú činnosť, ktorá je ako v súlade s tými zmluvami európskymi. Čiže to nebolo ešte priamo na tie nejaké zásahy do tých práv, hej, nevytýkalo sa ten obsah, že to, čo sa uchováva, či je v súlade s tým právem na súkromie, ale len to taká tá formálna stránka. No. Dobre. Táto smernica v podstate sa vzťahuje na tie prevádzkové údaje pólové, právnických a fyzických osôb, na súvisiace údaje, ktoré sú potrebné na identifikáciu účastníka ako registrovaného užívateľa. Nevzťahuje sa ako na ten obsah samotný tej elektronických komunikácií a na informácie vyžiadané pri použití elektrokomunikačnej siete. No a môžeme si byť istí, že tie informácie, alebo povedzme tie SMS-ky, že nie sú uschovávané? Istý si nemôžeme byť nikde, lebo nikto nevie, čo ten operátor uchováva. Hej. K týmto prípadom sa tiež neskôr dostanem, respektíve prax toho, a čo by sa malo uchovať a čo sa uchováva je odlišná. Mal som určité rozhovory s ľuďmi, ktorí pracujú v telekomunikáciách, nie lebo u veľkých operátorov, ale u menších. A najmä možno u menších je to taká otázka, stále je to tých peniazí, lebo to celé uchovanie, ktoré sa deje, týchto údajov, ide na náklady týchto podnikov, čiže tých operátorov a poskytovateľov internetových služieb. Proste ten zákon im to hodil za krk. Áno, zákon im to hodil za krk. A oni jednoducho si musia zabezpečiť software, ktorým to bude uchovávať. Jednoznačne podniky ako také nemajú záujem to uchovávať vo väčšom rozsahu, ako je potrebné, lebo čím vo väčšom rozsahu sa to uchová, tým sú potrebné väčšie kapacity k tomu na uchovanie týchto údajov a tým sú potrebné väčšie náklady. Ale zase na druhej strane, to som počul, tak ten software, ktorý sa predáva, respektíve oni si ho sami neprogramujú, ale oni ho kupujú, ten software, ktorý má zabezpečiť to uchovanie tých potrebných údajov, tak nie stále splňa tie požiadavky, ktoré by mal splňať. V akom zmysle? Jednoducho uchováva údaje, ktoré sú aj nad rámec tých údajov, ktoré majú byť uchovávané podľa zákona. A tam je celý ten problém. No, počkajte, kto vyrába ten software? Nepovedzte mi, že IBM. Toto ja neviem, konkrétnosti neviem. Dobre, ale prečo by mal výrobca softvéru mať záujem na tom, aby ten softvér uchovával aj iné údaje, ktoré proste z toho zákona nevyplývajú? Výrobca softvéru na to nemá záujem, ja si osobne myslím. Výrobcovi softvéru to môže byť jedno. No dobre, ale to je niečo navyše, čo tam urobili, tak niekto to musel chcieť. Možno to chcel trh. Software nie je robený pre jednu krajinu a pre jednu spoločnosť. A je možné, že v určitých krajinách sa uchováva viacero údajov. Nemusí to byť v rámci Európskej únie. Možno sú to software, ktorý je určený aj pre USA, pre Áziu, alebo aj ja neviem. Tento software nemusia používať len telekomunikačné operátory, môžu ho používať napríklad aj tajné služby a podobne. Už na použití to záleží stále od toho, ktorého spoločnosti, podniku, alebo na čo ho už použije. No dobre, ale keďže vieme, že tieto spoločnosti používajú, povedzme, takýto software, tak nemôžeme mať absolútne istotu, že obsah informácií sa neuchováva. Alebo obsah teda komunikácií. No nemôžeme mať ani tú istotu. To tiež nie je vylúčené. Ale tu by som z toho princípu, tu by som o tom skôr hovoril, že oni nebudú mať na tom záujem, lebo samotný obsah takých zaznamenávania tých hovorov a inej komunikácie je v iných číslach
iných megabajtoch, gigabajtoch, terabajtoch, lebo to sú obrovské dáta, lebo ako sami dobre viete, dneska sa telefonuje vo veľkom, internet sa využíva vo veľkom, dneska to už nie je len zo pár megabajtov, dneska sa prenášajú gigabajty. Teda uchovať to všetko, ten obsah, to by bolo enormne nákladné, ak by to mali vyrobiť pri všetkých hovoroch. Takže to už je minimálne ten ekonomický záujem toho operátora, že nebude to uchovať, lebo sa mu to neplatia, nemá z toho žiadne prospech. Pán Lokič, vydržte chvíľku, ja vás to musím preložiť. Vy ste povedali, že pri všetkých hovoroch, takže povedzme pri niektorých môžu? Nie pri všetkých? Ako to stále záleží na operátorovi. Lebo tieto údaje, ktoré ja hovorím, tie prevádzkové a lokalizačné údaje, tieto sa uchovajú pri všetkých hovoroch uskutočených bez výnimky. Preto som povedal, že pri všetkých, hej. Čiže tieto údaje sú pri všetkých hovoroch. Tam nie je, že len tento užívateľ, len tento nie. Tak to nie. Tieto sú pri všetkých. A preto, už keď by sa to selektovalo, že nejako, že budeme uchovať iba konkrétneho užívateľa, tak potom tam už je určite konkrétny dôvod, prečo budeme toho konkrétneho užívateľa uchovať. Dobre. Takže to by mohlo byť proste napríklad súdu alebo polícia by si to mohla vyžiadať. Áno. Tam už je zjavný niekoho záujem na tom, aby bola daná komunikácia uchovaná. Tam už to nie je o tom, že máme povinnosť uchovať tieto údaje, tak ich uchováme všetky bez výnimky. Dobre, teraz vieme, alebo vy zistili ste, alebo máte to možnosť zistiť, či to uchovávanie tých údajov teraz, ktoré sú povinné zo zákona, z tohto komunistického zákona, lebo pre mňa je to, sú dostatočne zabezpečené proti tomu, aby to nemohol nikto zneužiť, napríklad aj pracovník tej firmy, alebo polícia napríklad? No, samotná táto problematika je v tom, že napríklad tá retenčná smernica, tak ona stanovuje to, aby každý členský štát zabezpečil, aby tí poskytovateľia služieb, tie podniky teda, rešpektovali určité minimálne zásady bezpečnosti tých údajov. A na dodržiavanie týchto jednotlivých údajov, respektíve bezpečnosti týchto údajov, majú dodržať jednotlivé nezávislé orgány členského štátu. V našom prípade by to mal byť úrad na ochranu osobných údajov, ktorý by mal na toto všetko dozerať. Avšak celý problém v tom je, že tieto podmienky, ktoré sú stanovené, sú veľmi všeobecné a nie sú konkrétne. Čiže neposkytujú dostatočnú záruku toho, aby tej bezpečnosti tých údajov a aby neboli zneužité. Pán Lukič, ja vás pozorne počúvam a rozumiete, ja také slova ako, že musí byť zachovaná minimálna bezpečnosť, tak mne tu červené svetlá naskakujú pred očami, alebo čo to je minimálna bezpečnosť? To znamená, že to je zamknuté jednou fabkou tam a proste a to je celé, alebo čo? Rozumiete? No napríklad to, že čo je toto minimálne, o tom hovorím, že to sú úplne všeobecné vety v zákone. Tam nie je učené konkrétne opatrenie, ktoré by zabezpečovalo tú bezpečnosť tých dát. Že musí to byť napríklad niekde v podzemí zabezpečené na heslo a musia to 3 strážnici strážiť. Takáto úplná konkretizácia tých opatrení nie je. A to je aj chyba, ktorú sme vyčítali tomu zákonu, že nie sú to dostatočné, adekvátne tie záruky na bezpečnosť tých údajov. A vrcholom toho všetkého je v podstate to, že my máme tie údaje, ktoré sa uchovajú za určitým účelom. A tým účelom je vyšetrovanie, odhaľovanie a stíhanie trestných činov súvisiacich s terorizmom, nedovoleným obchodovaním, organizovanou trestnou činnosťou, únikom a ohrozením utajených skutočností a s trestnými činmi spáchaným nebezpečným zoskupením. To je to, čo ste sa pýtali, či to môže byť zneužité políciou. A to je účel, ktorý je zákonný v zákone o elektronických komunikáciách. Pričom v našom trestnom poriadku sa píše, že predseda Senátu a pred začiatím trestného stíhania alebo prípravnom konaní sudca pre prípravné konanie na odôvodnený návrh prokurátora
môže vydať pre úmyselný trestný čin príkaz na zistenie a oznamovanie údajov o uskutočnenej telekomunikačnej prevádzke, ktoré sú predmetom telekomunikačného tajomstva, alebo na ktoré sa vzťahuje ochrana osobných údajov a ktoré sú potrebné na objasnenie o skutočnosti dôležitých pre trestné konanie. A tu vidíte značný rozdiel v tom, čo hovorí zákon o elektronických komunikáciách a samotná smernica a náš trestný poriadok. Lebo našmu trestnému poriadku stačí, aby bol úmyselný trestný čin. Zatiaľ čo pri zákone o elektronických komunikáciách je to iba na účely vyšetrovania, oddaľovania stíhania trestných činov súvisiacich s terorizmom, nedovolím a blablabla ďalej. Áno. Chcem sa vás spýtať, vedeli by ste nám popísať, ako to teda prebieha v praxi? Dobre, ten sudca pridá teda, alebo podpíše nejaký... Prax je úplne odlišná. V praxi by to malo byť predseda Senátu a pred začatím trestného stíhania, ale prípadne ako sudca pre prípravné konanie. Naša prax, ktorú sme sa stretli, alebo ktorú sme dokázali zistiť na základe nejakých posunutých tých žiadostí, ktoré chodia tým operátorom, áno, tak je v tom, že sa poskytujú tieto údaje, nie sú vôbec žiadnym príkazom. Sú len žiadosťou o sprístupnenie údaje. Od koho? Žiadosťou o spoluprácu. Hej? Pričom na sprístupnenie údajov je nevyhnutý ten súdny príkaz. Hej? A oni ho poskytujú aj bez súdneho príkazu? V jednej z tých žiadostí sa žiadajú údaje iba dokonca pre vyšetrovanie priestupku. Čo je taktiež absolútne neprístupné, keďže možno vydať iba úmyselné trestné činy. A vôbec ich to nie sú súdne príkazy, to sú len žiadosti orgánov činných v trestnom konaní o tú spoluprácu alebo vydanie nejakých tých údajov. Dobre, vydržte chvíľku, ja to skúsim zosumarizovať, aby som to aj ja pochopil s tým mojim malým mozočkom a poslucháči, aby v tom mali poriadok. Takže tie zákony, ktoré vlastne upravujú celú túto záležitosť aj z tej Európskej únie a to, čo máme my, nie sú bohvie ako spracované a sú také vágne a všeobecné. A v praxi by to malo znamenať, že ten operátor by to mal vydať teda na príkaz sudcu, ale realita je taká, že napriek tomu, že tieto zákony sú deravé a sú zlé a sú vágne a sú všeobecné, ešte v tom je väčší bordel, pretože policajti si normálne idú a vyžadujú si tie informácie a tieto firmy im ich poskytnú aj bez súdneho príkazu? To, čo už mu ich poskytnú, alebo nie, to je druhá vec. Hej? To my vedieť nemôžeme. Ale v zásade už to záleží od toho postoju tej spoločnosti, do akej miery je znala toho zákona a do akej miery chce spolupracovať. Lebo pokiaľ ide o nejakých možno menších, respektíve nejakých možno stredných tých operátorov alebo tých poskytovateľov, tak oni nemajú svoje právne oddelenia, nemajú možno znalosť takýchto zákonov, a to ich na druhej strane neospravedlňuje, ale často sa môžu pod tým tlakom, že to je orgán činný v trestnom konaní, tak musím vyhovieť jeho žiadosti, tak vyhovieť jeho žiadosti. A musí alebo nemusí? No nemusí, lebo na to, aby vydali tieto údaje, je potrebný príkaz sudcu. A nepostačuje iba to, že nejaký vyšetrovateľ napíše operátorovi alebo nie tomu podniku, že potrebujeme tie údaje od toho a toho užívateľa. Takže chcete mi povedať, že vyšetrovateľ alebo proste nejaký ten policajt vedome porušuje zákon? Ťažko povedať, či vedome. Možno tiež neznalosť. Problém je v tom, že máme dosť problematickú a chaotickú právnu úpravu. Jedno hovorí zákon o policajnom zbore, jedno hovorí zákon o elektronických komunikáciách, jedno hovorí zákon o trestný poriadok. Ako ste videli, už len medzi tým trestný poriadok hovorí o úmyselných trestných činoch a zákon o elektronických komunikáciách hovorí o presne špecifikovaných trestných činoch. Čiže... A ktorý je ktorému nadradený teraz? Už len z toho titulu, že smernica retenčná hovorí, že to má byť iba pre tieto účely, zákon elektronický na tieto účely. A zákon a trestný poriadok už odkazuje na úmyselné trestné činy. Ono to je pravdepodobne spôsobené tým, že toto ustanovenie bolo ešte prijaté pred účinnosťou tej novely, na základe ktorej došlo k povinnosti tých podnikov uchovať tie údaje. Čiže vtedy
tom čase ešte sa to uchovalo ešte tieto údaje netvorili to telekomunikačné tajomstvo. A neboli uchované na tieto účely. To boli iné údaje. A možno nedopatrením, nenovelizáciou aj trestného poriadku pri príjmaní tejto novely ostala takáto diera, a ktorá spôsobuje nesúlad. Dobre, pán Lukič, dáme si pesničku, ja vás pustím z telefónu, ja vám potom ku koncu pesničky zavolám, ja toto musím trošku prežiť v hlave a ak poslucháči majú nejaké otázky, prosím, napíšte na e-mail, ktorý už máme do štúdia, to je studio@slobodnyvysielac.sk, alebo cez pesničku sa pozriem aj teda na Facebook. A zatiaľ vám ďakujem a za nejaké 4 minúty vám zase zavolám. Ďakujem. Rozprávam sa s pánom magistrom Ľubomírom Lukičom, ktorý je právnik občianskeho združenia European Information Society Institute. Bavíme sa o uchovávaní prevádzkových a lokalizačných údajov, tzv. Data retention. Vlastne sme sa rozlúčili pred pesničkou s tým, aj to zosumarizujem. Zákony a smernice Európskej únie sú vágne, každý si ich vysvetľuje ako chce a u nás k tomu sú ďalšie 2 alebo 3 zákony, ktoré to zase vysvetľujú inak a vyšetrovatelia a policajti proste si robia čo chcú napriek tomu, že v trestnom poriadku sa píše niečo iné. Pochopil som to správne? Áno. Tak a teraz mi povedzte, ja nemám na to žiaden iný názov, len pejoratívny a proste toto je bordel. A to tých 150 ľudí, ktorých tam platíme, absolútne netrápi toto? Myslím poslancov Národnej rady Slovenskej republiky. Zaoberá sa s tým vôbec niekto? Ja vám to poviem takto. My sme začali našu činnosť ako občianske združenie v roku 2010, ktorý aj toto bol vlastne jeden taký impuls na založenie tohto občianskeho združenia. Vtedy sa prvýkrát podali návrh na generálnu prokuratúru, aby posúdila, či je to ústavné, ako nie v tom zmysle, aby rozhodla, ale aby posúdila, lebo generálna prokuratúra je subjektom, ktorý je oprávnený podať návrh na ústavný súd na začatie konania o súlade právnych predpisov s ústavou. V tom období nám akurát bol predložený návrh nového zákona o elektronických komunikáciách. Generálna prokuratúra nám odpísala, že keďže sa pripravuje nový návrh zákona o elektronických komunikáciách, tak toto nie je potrebné riešiť, lebo aj tak to bude o chvíľu v páse. Toto bolo v ktorom roku, prosím vás? V 2011. Áno. Im to odôvodnila. Čo je absurdné, niečo takto odôvodniť. A my dúfam nie z generálnej prokuratúry, keď príde. Pričom tento zákon ešte nebol predložený ani v parlamentu. Bol to návrh, o ktorom sa jednalo v parlamente. Nebol ani schválený, ani prijatý. Stále bol účinný ešte a platný ten predchádzajúci zákon, ktorý sme napadali. Nehovoriac o tom, že ustanovenia týkajúce sa data retention ostali presne v takom istom stave, akom boli aj v predchádzajúcom. Čiže na týchto ustanoveniach sa absolútne nič nezmenilo. Následne sme podali ďalší podnet na generálnu prokuratúru po prijatí nového zákona. Tamto sa zase odvolali na to, že je to v súlade s európskou smernicou a jednoducho to nie je, z ich pohľadu to nie je protiústavné. Nie je to také, aby to bolo na podanie na ústavný súd. Keď sme videli, že touto cestou to nepôjde, že cez tú generálnu prokuratúru sa to nestane, tak sme sa pokúsili potom osloviť poslancov a dostať to ako poslanecký návrh na ústavný súd, kedy sme poslancov v podstate vypracovali tento návrh na začatie konania o súlade právnych predpisov a predložili im, oni si ho prešli si ho a v celom parlamente oslovili sme takmer všetkých poslancov, respektíve politické subjekty. A v celom parlamente sa našiel ten naozaj minimálny počet tých 30 ľudí, ktorí sa pod daný návrh podpísalo. Čiže aj to hovorí o niečom o tom, že ako tých
poslancov to možno zaujíma, alebo ako ich to trápi. Dobre, ja len pre úplnosť, aby zase ja potrebujem, aby ľudia vedeli, že proste aj keď ten systém, ktorý máme, teda je zhnitý a je aký je, ale proste niektorí poslanci za niektoré veci sa vlastne postavia, tak ja prečítam tých 30 mien rýchlo. Poliačik, Sulík, Krajcer, Galko, Miškov, Kolár, Mihál, Nicholsonová, Chren, Droba, Osusky, Hraško, Beblavy, Vyskupič, Huba, Mičovský, Mezenská, Jurinová, Fecko, Matovič, Kufa, Vašečka, Polák, Horvátová, Rytomská, Kadúc, jedna Žitňanská, aj druhá Žitňanská, Kaník a Procházka. Že toto je tých 30 poslancov, ktorí proste uznali alebo naznali, že to, čo hovoríte, teda je závažné. Ako? Ešte raz, moment. Že toto je tých 30 poslancov, ktorí sa vlastne ujali toho vášho návrhu. Tak. Áno. No a čo sa stalo s tým teda? No momentálne je to na ústavnom súde a čaká sa na to, aký bude postup v tejto veci. Zatiaľ sa nič v podstate v tejto veci neudialo. Takže generálna prokuratúra nič neurobila, lebo tak ja som ešte nikdy nepočul, že by niečo urobila poriadne, že by si urobila svoju prácu, ale možno to, no ale nie, hľadal som a nie. Bolo tam, neviem, ľudia tam stáli pol roka pred ňou, aby na toto upozorňovali. Takže toto je ďalší prípad, kde generálna prokuratúra absolútne nič neurobila a teraz je to na ústavnom súde a čaká sa, ako rozhodne ústavný súd. Áno. Čiže od toho všetko. Napríklad v susedných Čechách to mám taký dojem predminulý rok, 2011, túto úpravu zrušili. A bohužiaľ už tento rok, niekedy mám taký dojem v auguste, už prijali niečo nové, ktoré by to malo byť už v súlade. Nemal som už možnosť sa k tomu dostať a pozrieť sa na to, že ako to upravili tentokrát. Či je to už naozaj v súlade, alebo nie. A čo sa stalo s tou úpravou, na ktorú sa odvolávala generálna prokuratúra v roku 2011? Z toho sa niečo stalo, alebo viete, čo vás odpálkovali, že sa s tým nebudú zaoberať, lebo už je nové niečo na ceste? Áno. A to som spomínal, že v podstate toto presne, čo bolo v starom zákone, sa prenieslo do nového zákona. Tam žiadna zmena nenastala. To je na tom úplne ešte najkomickejšie, že už bol daný návrh, o ktorom vedeli, ako bude vyzerať ten zákon. Keby tam aspoň bolo pozmenené už nejaké veci, ktoré zohľadňovali to, že to nie je v poriadku, ale v tom čase to bola presne identická úprava, ktorá sa preniesla do nového zákona tiež identicky. Dobre. Čiže vlastne to bol úplne chybný krok tejto prokuratúry. Pozrite sa, ja zase neverím na chybné veci ani na náhody, ale chcem sa spýtať takto, ako čiste súkromne, teraz zabudnite na to, že niekoho zastupujete, len tak mi povedzte, ako keby sme iba sedeli niekde pri káve. Kto má záujem na tom, aby ten zákon sa nezmenil? Rozumiete, že tam strčia aj nový, ale je vlastne identický s tým starým. Komu toto vyhovuje? To je otázne, komu to vyhovuje. Do určitej miery to môže vyhovovať aj operátorom. Majú tie náklady, ktoré som spomínal, oni na to, ale sú prípady aj zo sveta, kedy tieto jednoducho operátori zamestnávajú ľudí a ľudí to je len ľudský faktor, ktorý môže zujať a tieto údaje sa môžu dostať vonku. Respektíve operátori, nikto o tom nemusí vedieť, môžu to používať na reklamné účely, tieto údaje. Nechcem hovoriť, že to používajú, alebo čo, ale je to možné, že aj tak to je možno zneužiť. Pozrite sa, ja si viem celkom predstaviť dobre, podľa, povedzme, keď sa bavíme teda o tom, že tá lokalizácia, keď ja viem presne, kde moji zákazníci sú, v ktorú dobu, na ktorých uliciach, kadiaľ prechádzajú, v ktoré dni, tak si myslím, že viem urobiť celkom dobrú reklamnú kampaň, cielenú, proste na tých, lebo o tých ľuďoch vlastne vedia všetko, dátum narodenia a neviem čo. Takže vedia presne, že ja neviem, mladí sa teraz pohybujú teraz, ja neviem, po Vajnorskej ulici v tú dobu, tak proste nebude sa tam dávať reklama na, ja neviem, na nejaké geriatrické pomôcky, ale proste pôjde tam reklama, ja neviem, príklad na Coca-Colu. Takže ako tieto údaje sa dajú veľmi dobre speňažiť a využiť. No to je pravda, ale v zásade, aby som to vedel na pravú mieru, ja si nemyslím, že osobne operátori majú na ten najväčší záujem. Najväčší záujem na to budú mať štát a jednotlivé zložky, najmä orgány činné v trestnom konaní, možno nejaké
tie spravodajské služby a tieto veci, lebo to sú hodnotné informácie, ktorým sa oni môžu dostať. Hej? A aj legálne v podstate. A aj bez súdneho príkazu. Tu je ešte taký paradox v tomto, že pri tom, keď vás niekto odpočúva, normálne, legálne, so všetkým v základe súdneho príkazu, odpočúvajú telefonáty a podobne, tak musia vám po skončení odpočúvania po nejakej dobe oznámiť, že vás odpočúvali. Pričom pri tomto tu nie je absolútne žiadna takáto povinnosť štátu, aby niečo takéto musela oznámiť. Čiže oni si o vás môžu požiadať tie informácie a vy sa to nikdy ani nedozviete. Môžem sa vás spýtať podľa zákona, do akej doby vás potom musia o tom upozorniť? Čo vás odpočúvali? Je tam nejaká lehota? Je lehota, ale čo vám momentálne neviem presne. No mňa iba zaujíma, že kedy ja dostanem dopis, viete? No ale dobre, pokračujte, prosím. Ale keď skončia až odpočúvanie. Keď vás 2 roky odpočúvať, tak až po 2 rokoch, keď vás 2 roky odpočúvali. Dobre, takže sa načakám. No dobre. Nech sa páči, pokračujte. A ešte tu je taký ten paradox toho všetkého, už keď to tak porovnáme s tým riadnym obsahovým odpočúvaním, že výskum, ktorý vykonal Massachusetts Institute technológií, ukázal, že tie uchované údaje na základe nich je možné 90% presnosťou určiť okruh spolupracovníkov, priateľov, známych, o čom ďalej 90% presnosťou predvídať, akým sa daný subjekt stretne za najbližších 12 hodín, s 95% presnosťou predvídať, kde sa daný subjekt bude nachádzať za najbližších 12 hodín a s 80% presnosťou predvídať činnosť a aktivitu subjektu v najbližších 12 hodinách. Čiže naozaj to sú údaje totožné takmer tými obsahovými, ktoré keď dochádza k tomu obsahovému odpočúvaniu, a dokonca možno ešte aj cenejšie v určitých prípadoch môžu byť tieto údaje. Áno, ale to je preto, že ľudia vlastne žijú svoj život šablonovite, takže tam je veľká proste tam je veľký predpoklad. Ale tak sa žije. To nejako neovplyvníme. No ale proste... Čiže tá hodnota tých informácií je naozaj, človek si povie, že áno, neodpočúvajú nás, nevedia, o čom rozprávame. Sice nie, ale vedia, kde budete zajtra, kde budete dneska, lebo každý má určite nejaké zvyky, keď má nejaké kluby alebo niečo také, čo sa vykonáva v určitý pravidelný čas. Čiže naozaj to vedia byť celkom ako hodnotné informácie. Dobre, čo by ste odkázal ľuďom, ktorí, lebo podľa mňa veľa ľudí, viete, to sú takí ľudia, myslím si, že väčšina ich je taká, si povedia teraz, no a čo, ja nič zle nerobím, tak proste mne je to jedno. Viete, čo im na to môžeme povedať? Proste ako je to v poriadku, pretože nič zle nerobí, tak je to OK, že proste ich sledujú a sledujú ich pohyb. Alebo sa to dá zneužiť? Ako, viete, človek nič zle nerobí, to je jedna vec, ale niekedy sa aj nejakou náhodou dostane do niečoho, o čom ani netuší, že sa dostal. Presne tak. A vtedy môže byť potom aj pri týchto údajoch sledovaní. A myslím si, že nikomu nie je príjemné, keď niekto sleduje, alebo je to zásah do súkromia. A jednoducho dnešný trend dnešnej doby je taký, že ľudia veľa odhalujú zo svojho súkromia, či už cez Facebook, alebo všeobecne cez sociálne siete. Priveľmi odhalujú a neuvedomujú si to. A bohužiaľ, tak ako niekto múdry povedal, že to súkromie si nevážime, lebo ho máme, respektíve ešte ho máme v nejakom rozsahu. Až potom si ho začneme vážiť, keď ho stratíme, ale to už bude neskoro, bohužiaľ. Mám tu nejaké otázky od poslucháčov. Jeden mi píše, že ahoj, prosím, spýtaj sa, ako je to s uchovaním alebo s uchovávaním šifrovaných dát, šifrované maily, hlas. Miero sa pýta. To je taktiež taká jedna problematika, ktorou sa dá zaoberať, že tak ako všetko na počítačoch sa dá obísť a vôbec v dnešnej technologickej dobe, tak aj toto uchovanie nie je nejaké neprestrelné, by som povedal aj. Šifrované veci sa jednoducho nedajú. Keď sú dostatočne dobré a v poriadku, ako zašifrované, tak ako majú byť. Pokiaľ neurobí ten človek nejakú chybu, tak to sa jednoducho nedá odpočúvať. Tiež existujú rôzne anonymizačné siete, alebo anonymizátory takzvané,
takzvané The Onion Router, takzvaný Tor, hej, alebo či systém John Doe. To sú, John Doe je napríklad taký systém, ktorý funguje na komerčnej báze, ale sú založené na proxy serveroch, ktoré prespevajú jednoducho po celom svete tú IP adresu a tým pádom sú vlastne pre nevystupovateľné. Hej. Alebo použitie telefónnych údok. To je tiež jedna možnosť, hej, lebo nedozvie sa odkiaľ volal, a to je všetko. Nebude vedieť, kto volal. Taktiež v určitých krajinách, u nás nie, sa dajú použiť, keď sú predplatené karty. Hej. Toto som sa vás chcel spýtať, že prečo na Slovensku, keď si idem kúpiť nejakú simku, musím preukázať sa občianskym preukazom? Osobne vám musím povedať, že neviem, z akého konkrétneho predpisu to vyplýva, respektíve či to z niečoho vyplýva, či to nie je len čisto na samotných operátoroch. Lebo v určitých krajinách, pokiaľ dobre viem, tak aj v Čechách, neviem, či to ešte stále existuje, ale bolo tak, že sa tie karty dali kúpiť bez akéhokoľvek dokladu. Hej? Jasne. V podstate v supermarkete si to mohol človek kúpiť. V Spojených štátoch ešte stále môžete, v Anglicku sa dalo pred 2 rokmi, neviem, ako dneska ten policajný štát postúpil. Chcem sa vás spýtať takto. Lebo tak zase ľudia sú dosť divní a dosť naivní, a povedzme ten Facebook. Tak super, niekto niečo tuto vyrobil, proste stojí to miliardy, ale máme zadarmo takúto perfektnú vec. A zadarmo to samozrejme nie je. Lebo zase cez tieto sociálne siete, tak ľudia sa môžu sa dostať k informáciám o našich preferenciách, názoroch, myšlienkach, túžbách, úchylkách, neviem, kto chodí na aké pornostránky. A vlastne cez tieto androidy aj o polohe vlastne každého človeka. Neuľahčuje to systému proste odstaviť opozíciu alebo ľudí, ktorí proste by chceli nejakým spôsobom sa priečiť? Nepomáha to? No, ako určite to kontroluje tie názory tých ľudí, respektíve ten daný subjekt, ktorý si to chce odkontrolovať, a pokiaľ ten dotyčný to diela tak, že to nemá dostatočne zabezpečené, hej, ako pred inou verejnosťou, než napríklad pred priateľmi, tak automaticky áno, je to možné, aby to takto ovplyvnilo. Veď nedávno bolo napríklad, neviem, mám taký dojem, že v Belgicku, alebo také krátke videjko bolo o tom, jeden sa zahral na veštil a ľudia mohli prísť z ulice. Oni im vedeli o nich vyvešiť, hej, že aký majú vzťah, aký majú neviem čo. A nakoniec toho koniec koncov bolo to, že sa odhalila stena a za stenou boli hackeri na počítačoch, ktorým nabúrali na Facebook konta a z tých kont zistili podľa fotiek, podľa informácií, ktoré tam mali, o nich tie konkrétne skutočnosti, ktoré on im tam akože veštil. A oni boli z toho pás, že ak on je dobrý veštil, že zaplatili si za to, že im hackli účty. Hej, zaujímavé. Áno. Čiže áno, z jednej strany je pekne dobre, môžem ja povedať, že ja si to zabezpečím, aby to nikto nevidel pred verejnosťou, hej, že kliknem si na tom, že iba priatelia. Ale pokiaľ potom toho príde takýto nejaký hacker, ktorý to nabúra, tak potom ja to môžem mať odkliknuté, čo ja chcem. To mi nepomôže. Dobre, mám tu ďalšiu otázku. Jeden poslucháč sa pýta, že či tie lokalizácie dokážu sliediť aj staré mobilné telefóny. Staré mobilné telefóny, áno. Lebo to nie je lokalizácia založená na GPS, ale je to na tých vysielačoch, na tých BTS-kách. Čiže on na základe tých svojich vysielačov určí polohu operátor, nie na základe GPS. Takže nie je to na základe GPS, ale na základe toho, cez ktorú tú väžu sa vlastne ten telefón prihlasuje. Takže ono je to... Mám taký dojem, že to dávnejšie bola aj služba dokonca spoplatnená u operátora, aspoň u jedného operátora. Určite, kde človek si mohol, alebo zákazník mohol poslať SMS-ku na určité číslo a operátor mu obratom poslal jeho polohu, na ktorej ulici sa nachádza a takto. A to ešte neboli smartfóny, to boli obyčajné telefóny. Dobre, dáme si dlhšiu prestávku zo zrejmých dôvodov, 8-minútovú, ja sa vám potom ozvem, zatiaľ vám ďakujem a vrátime sa teda potom k tým slovenským zákonom a ja by som sa chcel vás potom aj spýtať na nejaké konkrétne kauzy.
kde, ak viete o nejakých teda, kde proste táto policajti a vyšetrovateľia, kde zneužívajú a máme akým taký spôsobom. prípady, áno, ktorých vieme. Tak No super, tak po 8-minútovej prestávke sa vám ozvem. Zatiaľ vám ďakujem. Dobrý večer. Zdravím. Sekundu, ja som tam tichšie vysielač. Vy si to stište tam, prosím vás. Už sa stalo inak. Neviem, som vo vysielaní, či nie, že teraz. Áno, sme vo vysielaní. Ale ako live, alebo beží pesnička? Live, pesničku som vypol, tak poslucháča vždy pustím. OK. Dobre. Tak v podstate zdravím poslucháčov. Reportérka Indymedia Eva. Ahoj, Eva. Ja by som možno tak na margo tej debaty, čo tam teraz vedíte. Áno. Zrejme ten váš host to nepovie úplne priamo, ale možno, že nemá tie informácie až tak, alebo z toho uhla pohľadu treba ako ja, ale s tými kontaktmi, databázami a s týmto všetkým sa kupčí. Hovorím to z toho dôvodu, že som robila vyše 3 rokov v rôznych spoločnostiach direct marketingových. Áno. A viem, ako s tým kupčia práve aj tí operátori, aj operátorské siete. Oni síce povedia, že sú to nejaké staré kontakty, 5-ročné databázy a podobne, ale odkupuje sa to, rôzne sa to dohľadáva. No, a tie informácie pochádzajú od týchto operátorov? Áno, prevažne. Sú potom aj rôzne spoločnosti, ktoré vyhľadávajú kontakty rôzne po internete, alebo naozaj kúpujú staršie databázy, updateujú to podľa internetu, alebo nejakých treba možno zlatých stránok a podobne, ale viem, že takéto obchody robia práve aj spoločnosti. Takže to normálne predávajú marketingovým firmám, ale teraz čo sa im predáva? Len tie osobné údaje, alebo aj ten pohyb? Závisí od toho, čo si zažiada koncový zákazník. Treba nejaká spoločnosť, ktorá chce robiť nejakú kampaň, chce robiť nejaký predaj svojich produktov alebo prieskum. Závisí od toho, čo si oni vyžiadajú. Bavíme sa s pánom magistrom Lubomírom Lukičom, ktorý je právnik občianskeho združenia European Information Society Institute, a bavíme sa o uchovávaní prevádzkových a lokalizačných údajov. Toto je strašný názov. Bavíme sa o tom, ako sme skočili, alebo ako Európska únia skočila po tých útokoch v Madride a po 7-7 v Londýne na vagón tejto špionáže alebo špionovania, proste sliedenia po svojich občanoch. Tá smernica z Európskej únie je vágná a potom zákony slovenské sú zase ani nie protichodné, ale proste dajú sa vysvetliť niekoľkými spôsobmi. No a chcel by som sa teda dostať k tým prípadom, keď polícia a vyšetrovatelia proste absolútne ignorujú aj tieto Mickey Mouse zákony, ktoré máme, a aj tak si robia, čo chcú. Takže mohli by ste nám povedať nejaké prípady, prosím vás? Ja ešte, ak by som sa vrátil ku tej pani redaktorke. Nech sa páči. Lebo naozaj to je celý toho problém toho systému, že je to v podstate úplne nekontrolovateľné. A potom áno, môže dochádzať k takto situáciám, ktorým zjavne podľa jej vedomosti aj dochádza. To je tiež jeden taký ten problémový bod toho systému uchovania. No, ja tiež musím podotknúť, takto ja som veľký nie že nepriateľ, ale nemám rád politikov, ale zase kde proste treba uznať, prečítal som tých 30 mien, takže 30 poslancov tieto veci zaujímajú a ďalších 120 poslancov tieto veci absolútne nezaujímajú, to len aby ľudia vedeli, že keď volia istoty, tak máte istotu, že vás budú špehovať, a máte istotu, že s vašimi údajmi sa obchoduje a kupčí, a máte istotu, že policajt si bez súdneho príkazu tieto údaje pôjde vypýtať. Takže nech sa páči. Ešte by som jednu vec k tej smernici. Áno. Ste spomínali, že smernica tiež vágná takto. Už momentálne je to v takom štádiu, čo týka smernice, že už boli podané určité prejudiciálne otázky na Európsky súd, na súd Európskej únie ohľadom tiež toho súladu tej smernice s právom na súkromie. Hej. Čiže možno čo skoro, neviem v akej dobe
tiež na odhodlaní súdu Európskej únie, to dôjde k určitému záveru. Či áno, je to v súlade so súkromím, je to v rozpore so súkromím, alebo to nie je. Čiže toto sú také tie výrazné vedzníky, ktoré tiež môžu napomôcť určitý krôčik k zrušeniu tej smernice najmä. Lebo to je aj primárny cieľom. Lebo to, že uspojeme túto pred ústavným súdom, to je len také malé naše slovenské víťazstvo. Lebo tá smernica je stále vydaná a my stále sme zaviazaní tým, že musíme ju implementovať. A pokiaľ sme zrušili našu úpravu, pretože nebola v súlade s našou ústavou, tak musíme urobiť tak ten zákon, aby bol v súlade s našou ústavou a zároveň v súlade so smernicou. A tomu všetkému jediné, ako sa dá tomu vyhnúť, je to, že sa zruší smernica, aj to, čo je nad tým všetkým. Áno. No a myslíte si, že keď sa zruší tá smernica, tak aj slovenský parlament sa proste pohne tým smerom? Lebo tie zákony sú tie zákony u nás sú proste teraz už bez ohľadu na to, či tá smernica existuje alebo neexistuje v Európskej únii. Tie zákony sú prijaté proste. Aj, že či by ako po zrušení smernice aj náš parlament zrušil dané ustanovenie, áno. To je otázka toho, pre koho je to vhodné a potrebné tie údaje, hej? Zase. Takže sa môže stať, že Európska únia nazná, že dobre, tak ako tieto osobné údaje sú teda citlivé a pre ľudí sú veľmi dôležité, zruší smernicu. No ale zase tento zbojnícky parlament si povie, no dobre, ale takto ušetríme strašne veľa peňazí na spravodajských pracovníkoch. Inak zdravím vás, chlapci. A na práci proste pre policajtov, hlavne teda pre nepríjemné osoby. A proste ten zákon nezrušia. Lebo ono to nie je pupočnou šnúrou napojené na tú smernicu, všakže nie. Presne tak, áno. Áno, keď sa zruší smernica, ich povinnosťou nie je zrušiť ustanovenia zákona. Zákon môže ako taký fungovať, pokiaľ nikomu nevadí, nikomu neprekáža. No a dobre, ale čo s tým teda máme, čo s tým môžeme my urobiť, keď nám to teda napríklad bude vadiť? To je potom, pokiaľ by napríklad bola zrušená smernica a u nás by stále platila právna úprava, tak u nás je jedinou možnosťou, ako zrušiť právnu úpravu, je obrátiť sa na ústavný súd. Ja predpokladám, že v tomto podaní, ako sme to dali, tento návrh na ústavný súd, že to prejde týmto ústavným súdom a že dané ustanovenie bude zrušené ako protiústavné. Čiže v tomto my by sme mali dosiahnuť víťazstvo. Z môjho pohľadu, z môjho názoru aj z nášho pohľadu, preto sme to aj takto vypracovali za týmto účelom, lebo si stojíme za touto myšlienkou a myslím si, že každý človek, ktorý sa s tým oboznámi trošku, nie nejako, neviem, do hĺbky, do paragrafov alebo takto, aj takoto jednoduchú formu, tak zistí, že to nie je všetko asi košer. Uh-huh. Ja to mám otázku, alebo to je skôr taký krátky príbeh od jednej poslucháčky. Píše: ahoj. K téme uchovania osobných údajov som bola dnes zhodou okolností svedkom hádky v banke. V skratke, pani pri prepážke robila nejaké transakcie a zrazu sa strhla hádka. Pracovníčka banky jej odmietla vrátiť občiansky preukaz, vraj má nový a ona to musí v počítači opraviť. Lenže zákazníčka tvrdila, že účet v banke uzavrela pred pár rokmi, má ho v inej, tak nechápe, na základe čoho teraz od nej idú požadovať nejaké nové info do ich počítača. Je toto normálne a v súlade s nejakým zákonom? Neviem, ako to dopadlo, nechcelo sa mi tam čakať, kým sa dohádajú, a teraz by ma to v celku na základe diskusie zaujímalo. To už je ale trošku iná oblasť, lebo to už nie je uchovanie tých údajov, ale to je ochrana osobných údajov. Áno. Keďže tam išlo občiansky preukaz a tieto sú osobné údaje a tam sa vzťahuje na to iný zákon o ochrane osobných údajov, ktorý má za svoje podmienky a k čomu všetkému banky majú prístup, to osobne ja neviem, do akých registrov. To nejde ani o prístup, ale ona proste chcela z toho nového občianskeho asi aj pobrať proste tie nové dáta, podľa mňa. Tam išlo o to. Že či vôbec môže ten pracovník banky. Viete čo, ja niečo vyskúšam, ja mám hovor od poslucháča a skúsim poprepájať toto, či sa mi to dneska podarí. Dobrý večer. Keď to môžete, dajte sa trošku hlasnejšie. Áno, dobrý večer. Haló. Haló, dobrý večer. Dobrý večer, vydržte chvíľku. Pán Lukič, počujete poslucháča? Áno. No super, dobre. To tak. Nie je pre pána Lukiča, to je skôr technická pripomienka. Máte tam echo odvtedy, keď
dotelefonovala Eva z Indimedie, tak je tam echo. Je tam echo? Áno. Dobre. Ako keby niekto ostal vysieť na telefóne a mal zapnuté rádio, teda zapnutý počítač. Uh-huh. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. No tak nebolo to k veci. Takže nech sa páči, pokračujte. Tak sa môžeme vrátiť tým príkladom, ktorých sme chceli na začiatku. Tak my sme mali tak k týmto prípadom sa tiež dostať, to človek musí mať nejakého človeka vo vnútri, nejakého operátora, aby sa dostal takýmto prípadom, kedy polícia žiada cez tú žiadosť, hej, v podstate, ako som vám spomínal, že mimo zákona vydanie tých údajov. V jednom prípade žiadali o poskytnutie informácií k osobách, ktorá vystupuje podnikom určitým na IP adrese na lokálnom DCC hube, ktorý prevádzkujete. Hej? To bola žiadosť. Taktiež žiadame o termín zriadenia hore uvedeného NIC-u na uvedenom DCC hube. Zároveň žiadame, ak je to možné, ozaľovanie následovných súborov z ponuky bodky. Ide o tieto. Hej? Zase nejaká hudba tu bola. To kvôli hudbe? Celý ten problém, hudba bola že vraj nejaká nacistická alebo niečo také s nejakým takým potónom. Tam bol celý problém. A v tomto ohľadom tejto veci sa ma pýtal aj kamarát, že prečo pomáhame my ľuďom, ktorí delajú nacistickú hudbu, alebo prečo ako toto robíme, hej, on nacistickú, však to je nezákonné, prečo však neho chytia. Ale netreba dať vidieť toho konkrétneho užívateľa, hej, napríklad v tomto prípade. Lebo toto sa môže stať hoci komu, hej, nie v tom, že robí niečo zle. Ja chcem týmto ľuďom chcem pripomenúť, že pokiaľ náckovi sa budú porušovať ľudské práva, tak sa budú aj tebe. Proste takáto je realita, hej. A proste ako ono, to je fajn, ale je určitý zákon, aj keď nie je bohviaký a proste ho musia dodržovať tí policajti, či sa im to páči, alebo nie. Vydržte chvíľku, máme hovor, ja skúsim, či posluchač má nejakú otázku. Dobrý večer. Haló? Dobrý večer, prajem. Chcem vám len povedať, že bola by škoda, aby vám ľudia odpadávali len z toho dôvodu, že majú tam nejaké echo. To sa mi stalo asi pred 15 minutami a netreba len refreshnúť vaše živé vysielanie a všetko bolo v pohode. A ešte stále je tam to echo? Napríklad teraz, keď spolu telefonujeme, tak počujem sa dvakrát. A teraz? Čiže neviem, z akého dôvodu. Možno vaša linka je napichnutá, možno moja linka je napichnutá, takže asi tak. Konšpiračné teórie sa stretli. Dobre, ale počujete sám seba teraz? Áno. Počujete sám seba? Alebo počujete echo u hostia? Počujem aj vás a počujem myslím seba. A hostia počujete? Pán Lukič, ste tam? Áno, tu som. A počujem aj hostia. Dobre, tak to je super, ale proste počujete sám seba dvakrát. No, tak presne, v takých slučkách. No, tak to ja budem musieť sa teda s technikom dohodnúť na tomto, lebo tu moje znalosti končia. Ďakujeme veľmi pekne za telefonát. Ja vám ďakujem. Pekný večer. Do počutia. Pán Lukič. Dobre, druhý. A ako dopadol tento prípad teda? My sme ako taký prípad neriešili. Hej? My sme sa nezaoberali. To bola informácia pre nás, že aj k dokladovaniu k tomu návrhu na ústavný súd. Hej? To bolo ako podklad, ako dôkaz toho, že áno, tieto informácie sú zneužívané. Tieto údaje sa neposkytujú tak, ako sa majú. My sme konkrétne túto vec neriešili, ani tú druhú konkrétnu vec. Dobre, a viete, máte informácie, či to poskytol ten provider, tú informáciu, ktorú policajti chceli? V tomto prípade mám dojem, že nie. On to neposkytol. A k tomu, ak by som povedal to, čo sme predtým hovorili, že tí ľudia,
o ktorých sú tie údaje poskytnuté, sa možno nikdy ani nedozvedia, že nejaký provider im o nich poskytol tie informácie niekomu. Pokiaľ to nebude niekde v spise vylepené súdnom, že áno, ako dôkaz, hej, že tieto údaje. Si myslím, že skôr takto v spise to určite nebude vylepené, keď samotní vyšetrovatelia alebo polícia ako taká vedia, že toto nie je dobrý spôsob získavania informácií, respektíve to nie je spôsob, ktorý môže byť použitý ako zákonný dôkaz pred súdom. A teda možno tie informácie, ktoré oni získajú, používajú ako len operatívne informácie, preto aby vedeli sa postúpiť ďalej vo svojom vyšetrovaní. Mhm. Dobre, ale v tomto prípade... Lebo viete, ono v samotnom dôsledku to vás nemusí usvedčiť. Ale policajt, vyšetrovateľ vie zistiť na základe týchto údajov, že komu patrí ten NIK a už sa vie zamerať na presnú konkrétnu osobu. A už vie okolo nej trošku zapátrať a už potom niečo na nej nájde. No rozhodne mu to uľahčuje život a prácu. Áno. A preto takýto prípad nájsť vôbec ako v advokátskej praxi, alebo takto, aspoň ja som sa momentálne stretol, alebo v právnickej, alebo v občianskom združení, ako konkrétne, že príde nejaký klient za nami, alebo za hocikým, že údaje o mne boli zneužité tie a tie, lebo operátor ich poskytoval neoprávnené. Však on o tom nevie. On o tom nevie. Preto s takým prípadom nikdy nikto nepríde, ja si osobne myslím. Takže... To už zase jedine pokiaľ má už niekto zase nikdy nejaké informácie, že si to vie zistiť, že takto boli tie údaje poskytnuté. Dobre, to by musel niekto nejaký známy od operátora povedať, takže toto si vlastne vie upiecť policajt s operátorom úplne v pohode. Áno. Ja vás počujem. Počkajte, skúsim teraz. Dobre. Vrajím, že takto si to vedia vlastne operátor s tým policajtom vlastne upiecť sami bez toho, aby sa to niekto vôbec dozvedel. Má ten operátor povinnosť proste nejakým spôsobom dokladovať to, že proste prišiel nejaký Jožko Mrkvička, nadporučík a vypýtal si tieto údaje a že oni mu ich dali? Pokiaľ viem, tak nie. Vy sa k tomu ako tak neviete dostať. Vy jedine, čo môžete urobiť, je to, aj to sa dá cez zákon o ochrane osobných údajov a tam už zase je na zváženie to, ale vôbec sa dá o všetkých údajoch, tých osobných hlavne, požiadať operátora, aké osobné údaje vaše uchováva všetky. A tam by vám dotyčný subjekt mal poskytnúť tie údaje. Ale to je zase zákon o ochrane osobných údajov, hej? To nie je zákon o elektronických komunikáciách. Čiže tam sa vie určitý čiastočný výpis tých údajov získať. Takže ľudia môžu proste od toho svojho operátora túto informáciu vyžiadať? Môžu, ale neviem do akej miery on im poskytne tie údaje, lebo to sa vzťahuje na, pokiaľ dobriem, na osobné údaje. Hej? A veľa z tých údajov nie je považované za osobných údajov. A jasne, lebo to sú prevádzkové a lokalizačné údaje. Áno, to nie sú osobné údaje ako také. Hej? Prevádzkové údaje, osobné údaje sú iné údaje. Hej? Ono, keď si to tak zoberieme z toho iného hľadiska, hej, že osobné údaje sú tie údaje, na základe ktorých sa dá identifikovať priamo dotyčný subjekt, hej, v jednoduchosti, v krátkosti povedané, tak s tou kopkou tých údajov, ktoré on získa, ten operátor, tak jednoducho na základe týchto údajov sa dá zistiť konkrétny subjekt, hej, o ktorom sú tie informácie uložené u ňom. Len to už je na dlhšiu diskusiu, debatu a polemiku o tom, či je povinný aj tieto údaje vydať alebo nie. Dobre, a ten druhý prípad? Ten druhý prípad... Momentíček. Ten druhý prípad bol o tom, že žiadali informáciu, či je určitá IP adresa u nich vedená, a aké sú a iné nejaké dôležité skutočne pre objasnenie. A tu je to dôležité priestupku. Táto žiadosť, ktorá bola daná pre priestupok. Vôbec nie pre trestný čin. A v žiadnom prípade nie pre úmyselný trestný čin. A už nehovorím o tých trestných činoch, ktoré konkrétne menuje zákon o elektronických komunikáciách. Hej. Čiže to je úplne. Hej. No a takto, chcem sa spýtať teraz, viete, ak je to ako mne,
mne všetci vysvetľujú, že neznalosť zákona neospravedlňuje a ja neviem, keď si niečo urobím, čo je protizákonné, tak ma odstíhajú, zavrú ma a zahodia kľúč. Áno? A teraz nebudeme sa vôbec baviť o tom, či ten policajt pozná zákon, alebo proste či ho pozná, či je tam nejaká znalosť alebo neznalosť. Ako mne je to v celku jedno. Keď ja musím poznať zákon, tak policajt ho musí poznať 3-krát. A že tento policajt poruší zákon úmyselne, lebo ja predpokladám, že ako policajt vie, čo robí, alebo mal by vedieť, a keď nevie, tak by tam nemal čo hľadať. A je nejaký spôsob, ako postihnúť týchto policajtov, ktorí proste toto zneužívajú a porušujú vlastný trestný poriadok? Tak v prvom rade doberme si druhú stranu. A to je ten podnik, ktorý poskytne ten údaj. Tak nad týmto podnikom po väčšine drží v úvodzovkách strážnu ruku telekomunikačný úrad, ktorý mu môže za porušenie tohto telekomunikačného tajomstva uložiť pokutu. Hej. Je to len o pokute, lebo je to subjekt právnická osoba, takže tam nejako iné postihy zase nie sú. To je dané zákonom, pokiaľ to poruší, je pokuta. A na postup policajta sa dá dať sťažnosť prokurátorovi. Hej? Ten prvý prípad, čo ste povedali, to je vlastne to, že štátny orgán poruší zákon a keď tá súkromná firma teda mu vyhovie, alebo sa ho bojí, alebo ja neviem čo, tak potom ďalší štátny orgán môže postihnúť toho poskytovateľa služieb, nie toho policajta. Dobre to chápem? Takže naletia policajtovi, áno, v podstate. Tak toto je naozaj ako kocúrkovo, ako doslova do písmena. Takže ja keď som provider a teraz príde policajt, ja sa tu z neho poskladám, lebo som celý sa bojím a on tu na mňa vyťahne nejaký papierik a proste po mne chce, tam náckovia si púšťali hudbu, daj mi meno a ja mu ho dám, tak vlastne potom ďalší štátny orgán mňa môže ale odpáliť úplne. Áno. No, ale v zásade policajt vás neudá, ani nič neurobi, lebo pre nich by to bolo kontraproduktívne. Ja viem, jasne. Máme ďalší hovor, vydržte chvíľku, prosím vás. Dobrý večer. Dobrý večer. Máte nejakú otázku na hostia? No, ja by som ich chcel trošku usmerniť, pretože tápajú v rovine dohadov a nakoniec robia závery nad niečím, čo poznajú a nepoznajú teoreticky, len sa domnievajú, že je to tak. A sú ďaleko od pravdy. A zbytočne hecujú emócie a realita je celkom iná. Tak nám povedzte, aká je realita. Radi si to vypočujeme. No, realita je asi takáto, že pokiaľ tam konflikt dvoch zákonov, tak zamestnanec telekomunikácií si hájí ten svoj zákon o telekomunikáciách, pretože ak by vyhovel nezmyselnej požiadavke policajta, tak prvom rade príde o svoje miesto. Alebo porušuje zákon. Áno, porušuje zákon a ten jeho zamestnávateľ sa nemusí baviť ani s policajtom, s niekým, ale ten zamestnanec už žiadnu informáciu nedá ďalšiu. Ak neveríte, odskúšajte si to v praxi. To by sme museli poznať nejakého policajta. Nie, museli by sa stretnúť s konkrétnym prípadom, kde by ste potrebovali nejaký utajovaný údaj od telekomunikácií. A vtedy by ste narazili tvrdo. A narazia aj policajti. Dobre, takže takúto vy máte proste skúsenosť praktickú. Áno, poviem vám druhú skúsenosť. Každý si predstavuje, že keď vám ukradnú mobilný telefón, kamarádovej dcére ukradli mobil. Banalita, áno. Išiel k policajtom a dostal odporúčanie, že nech si dá žiadosť na Orange, aby mu vyhľadali ten Orange, teda ten telefon, že je to možné. Uh-huh. Samozrejme požiadal to, ako majiteľ, ktorý kúpil telefon cére, mal doklady a teda, ktorou preukázal, že je majiteľom telefónu. Na telekomunikáciách sa s ním nebavil nikto, ani dver. Nech sa páči, obraťte sa na policajtov, až požiadajú policajti, potom im to vydáme. Aj to im vydajú, až je začaté trestné stíhanie vo veci. To znamená, že nie je príjem za kamarádom, kamarát zvihne telefón alebo napíše nejakú žiadosť súkromie, ale až vec bude mať pridelené číslo, zaevidované začaté trestné stíhanie, všetko, čo patrí k tomu, oznámenie o trestnom čine.
No ale podľa... Strašne dlho, pretože tých žiadostí majú strašne veľa a nie veľmi radi to robia na telekomunikáciách alebo na tých operátoroch a tak ďalej. Proste to berú ako obťažovanie zo strany polície. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Taká je praktická skúsenosť. Nakoniec to dopadlo dobre, ale trvalo to skoro rok. Ježiš. Dobre, ďakujem. Taká je realita, no. Ďakujeme veľmi pekne. Pán Lukič, počuli ste? Pokiaľ som dobre pochopil, stratil sa mobil a dokedy sa našiel, trvalo to rok na základe lokalizácie. Áno, ale dobre, ale pán tvrdil, že proste tieto telekomunikačné firmy nechcú poskytovať tie údaje, že ani policajtom. Tak ja si myslím, že pokiaľ tá firma pozná zákony, tak by to nemala urobiť. Ale tiež, aj keď sa mi stratí mobil, aspoň ja to tak chápem, a keď chápem zle, tak ma prosím vyvedte z omylu. Keď ja stratím mobil a proste pôjdem za policajtami, policajti by nemali mať tú možnosť bez súdneho príkazu vyžiadať tie informácie od toho telekomunikačného subjektu. Tuto je trošku odlišná situácia, by som povedal, lebo tu nejde o trestné stíhanie ako také. Hej. A to ako poškodený, že by to mohlo byť iné, áno? Áno, lebo tu je konkrétne, on je vlastník, mne sa stratí mobil, ja nechcem sledovať nikoho iného, ja chcem si nájsť môj vlastný mobil. Hej. Tu je trošku iná situácia v tomto prípade. Nie, že žiadam si informácie o niekom inom, ale žiadam vlastne svoje informácie o nájdenie toho mobilu, hej, ktoré mi pomôžu nájsť tento mobil. Ja mám teraz takú čerstvú skúsenosť, nie sám, môj kamarát strátil mobil a v priebehu víkendu mu mal ten mobil naspäť. Hej. Netrvalo to rok v žiadnom prípade. Dobre, mám tu otázku od poslucháča, že opýtaj sa, či takýto neoprávnene vypýtaný dôkaz platí pred súdom. No to je to, čo som spomínal. Hej. Pokiaľ je nezákonne získaný dôkaz, ktorý nie je získaný v súlade s trestným poriadkom, prípadne iným zákonom, tak nemôže byť použitý na súde, hej? Ako dôkazový materiál, ale môže to byť ako indícia proste pre toho policajta, aby mu uľahčilo prácu. A môže ísť po vás potom z rôznych iných dôvodov, alebo mu to môže dať aspoň indíciu, že dobre, no tak ideme ho odpočúvať, alebo ja neviem čo. Môže to pomôcť ku vydaniu napríklad súdneho príkazu na odpočúvanie už klasického, alebo takú domovú poriadku, alebo niečo také. S tým, že to stále polícia narába ako operatívnou informáciou, nejako s dôkazom, ktorý použijem pred súdom. Niečo, čo mu pomôže pri vyšetrovaní. Dobre. A teda, jak to dopadlo, ako je ten druhý prípad? Keby ste nám to ešte raz ozrejmili. No to je to, že tu sa to zjadalo pre priestupok, pre obyčajný priestupok, pričom zákon hovorí o elektronických komunikáciách jasne, že tam sú presne tie vymedzené trestné činy, pri ktorých sú závažné. A potom trestný poriadok hovorí zase o úmyselných trestných činoch, čo je zase trošku širšie, ale stále je to úmyselný trestný čin dokonca, nie priestupok v žiadnom prípade. A vy máte kópie týchto žiadostí od polície? Tieto žiadosti sú na našej stránke, pokiaľ dobre viem, lebo boli prílohou, ktoré sme ju prikázali ako k tomu návrhu na ústavný súd. Čiže tam si ich môžu pozrieť. Dobre, takže... Naša stránka je aconline.org, ak by si to chceli pozrieť. A tam, pokiaľ si vyhľadajú, mám taký dojem, že ešte je to na prvej stránke našej titulnej na samom poslu. A tam je to, že sme podali ten návrh na ústavný súd, alebo tí poslanci vlastne podali. A tam je celé to podanie a tiež so všetkými prílohami a s tými podpismi. Tam si všetko môžu pozrieť a prečítať detálnejšie a bližšie, pokiaľ majú. Dobre, a tam sú taktiež tie prípady, tie žiadosti. Mňa by zaujímalo, ako sa zachová teda ten sudca, alebo tí sudcovia, ktorí na ústavnom súde sa na to pozrú a vidia pred sebou dôkaz, že policajt porušil zákon, teraz bez ohľadu na to, čo vy po nich chcete, že viete, že či sa začne niečo robiť s tým policajtom, ktorý je na tej žiadosti podpísaný, alebo nie? Takto. Tie žiadosti, ktoré som tu, sú vyčernené. Hej? Sú tam vyčernené IP adresy, NIK je tam vyčernený, o ktorej políciu ide, o ktorý útvar, oddelenie. A je tam meno vyšetrovateľa vyčernené. I tam nie ide o konkrétne osoby. Aha.
našim účelom nie je nikomu poškodiť ani nič. Nám ide o princíp a ani ústavný súd nebude nejako, aj keby tam bolo meno, tak on môže už ako to posunúť ďalej, ale on sám, jeho to tiež nezaujíma. Lebo tam ide o to posúdenie, či tá úprava, tie údaje, ktoré sa uchovajú a to, ako je to celé upravené, či to je v súlade s tou našou ústavou, alebo nie, a či je to hlavne v súlade s právom na súkromie. Ktoré je garantované nielen našou ústavou, ale ďalšími medzinárodnými zmluvami, ktorými sú viazaní. Čiže toto je len taká ja neviem, taká čerešnička by som povedal, toho, že nedodržiava sa to tak, ako by sa to malo dodržiavať, Ale toto samotné pre ústavný súd nie je podstatné, Lebo on sa bude zaujímať tou právnou stránkou a tým zásahom do súkromia. Je tým, že sa nedodržuje zákon z toho hľadiska. Dobre, ale ja stále si myslím, že my ako občania musíme dodržiavať zákony a nemôžeme porušovať zákony, aby sme si uľahčili svoju prácu, za ktorú sme platení, tak takisto by sa mal chovať aj ten policajt. Viete? Viete, každý občan by sa mal správať tak, aby dodržiaval zákon, ale sami viete, že sa každý občan nespráva. A druhá vec ide o to, koho prichytia pri tom a komu to dokážu, To sú už potom úplne odlišné veci. Lebo jedna vec je aj vedieť, že áno, urobil to tento, a druhá vec je to dokázať. Dobre, ale tu je dôležité teraz, a keď nás počúvajú nejakí providery malí, čo majú niekde nejaké mikrovlnky v nejakých dedinách, proste pokiaľ policajt si príde, alebo vyšetrovateľ bez súdneho príkazu, tak ho môže poslať domov. Áno. Bez informácie, tak som to myslel. Takže poskytnúť, a vlastne keby aj poskytol tú informáciu, a teraz ja upozorňujem providerov, ak budete poskytovať policajtom a vyšetrovateľom informácie, ktoré po vás žiadajú bez súdneho príkazu, porušujte vy zákon a môžete byť stíhaní. Správne som to pochopil? Áno. Takže upozorňujem providerov, nerobte to, lebo budete porušovať zákon Slovenskej republiky. Pán Lukič, veľmi pekne vám ďakujem za dnešný rozhovor. Ďakujem, že ste prijali naše pozvanie. Ja vám za nejakých 10-15 minút prepošlem kontakt na tú pani alebo slečnu, ja neviem čo je, ktorá bola u toho, ako sa kupčilo teda s týmito údajmi ľudí, týmito operátormi. Informácie, lebo sú prínosné jednak pre našu činnosť aj pre ďalšie napredovanie nášho združenia a vôbec. Ja by som vyzval poslucháčov ešte, že proste ak máte nejaké takéto informácie alebo proste máte nejaké skúsenosti osobné alebo čokoľvek aj z minulosti, prosím vás, choďte na stránku eisionline.org. Tam si nájdete kontakt na túto organizáciu a informácie im pošlite, alebo osobné údaje sú veľmi citlivé a viem, že niektorým ľuďom to proste nevadí, ale je to veľmi, ale veľmi nebezpečné, pokiaľ si necháte štát sliediť proste len tak bezprízorne. Ja by som ešte dodal, že kľudne, pokiaľ majú občania tejto oblasti, prípadne nejaké inej týkajúce sa toho internetového práva, duševného vlastníctva, nejaké otázky, nejaké prípady alebo niečo, čo sa ich priamo dotýka, že ich niekto vyzval na niečo a nevedia, čo s tým, nevedia rady, kľudne sa nás môžu obrátiť fyzickým osobám, poslať bez obmedzenia a pokúsime zodpovedať všetky otázky aj právnickým osobám podľa našich možností a kapacít, lebo často tiež to robíme len ako pro bono, by som povedal, pomimo práce a takto, takže tiež časovo. A v tejto súvislosti by som možno aj oslovil poslucháčov, ktorých oslovila naša činnosť a mali by nás záujem podporiť napríklad cez 2% dane, tak na našej stránke sú bližšie informácie, ako postupovať, pokiaľ majú záujem. Ja si myslím, že robíte celkom dôležitú prácu, ktorú by mali robiť zase tí 150 zbojníci tam, ktorých platíme, či chceme, či nechceme. Takže doporučujem ľuďom, aby choďte sa pozrieť na stránku. Ešte raz zopakujem, eisionline.org. Pozrite sa, čo toto občianske združenie robí a keď ho viete podporiť, tak ho podporte. A keď máte nejaké teda prípady alebo skúsenosti, tak sa s nimi podielte, aby im to mohlo zase pomôcť v tom, aby oni mohli kopať za nás.
Pán Lukiš, ďakujem vám ešte raz a prajem vám dobrú noc a dúfam, že ešte v budúcnosti. Mňa bude zaujímať potom, jak toto dopadlo s tým ústavným súdom, takže určite sa s vami ešte spojíme v budúcnosti. Ďakujem aj ja, že ste mohli prezentovať naše združenie aj činnosť, ktorú vykonávame a tiež sa teším na našu spoluprácu do budúcna. Ďakujem veľmi pekne, prajem vám dobrú noc. Majte sa, dobrú noc.